Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu a dneska si spolu preberieme konšpiračné teórie, ktoré môžu byť nakoniec možno aj pravdivé. Predom chcem len upozorniť, že ja týmto nič netvrdím, že viem, kde je pravda alebo čo, proste sú to také zaujímavé pohľady na vec, moje vlastné názory na niečo a samozrejme netlačím to nikomu do hlavy. Každý si na to môžete spraviť obraz, aký chcete a môžeme ísť na video. Všetci sme už počuli určite o hociakých konšpiračných teóriách, či už na tému Hollywood, Illuminati, o tom, ako niekto riadi svet. Rôzne sú konšpirácie, ale možno nie vždy musí byť niečo také klamstvo, ako si niekto myslí. Pretože ja si myslím, že poslednú dobu veľmi veľa vecí, čo vyšlo vlastne na povrch, si ľudia predtým mysleli, že to hovoria len nejakí konšpirační fanatici, čo si všetko vymýšľajú a nemajú vôbec pravdu. Lenže nakoniec vyšlo na povrch, že to tak naozaj aj bolo a zrazu vlastne celý čas tí konšpirační fanatici mali pravdu a neboli za klamárov konečne. Ako jeden z príkladov môžem dať napríklad to, keď sa kedysi považovalo za konšpiračnú teóriu to, že keď niekto povedal, že niekto nás odpočúva z telefónov a boli o tom aj rôzne videá, čo som ja osobne videla. A nie každý to považoval za pravdu, lenže kde sme teraz? Každý o tom vie, každému je to už jasné. Proste naše kroky, nákupy, platby, náš pohyb, proste všetko kompletne je už teraz v nejakých dátach, je všetko zaznamenávané a napríklad stalo sa vám niekedy, že vám niekto aj ukradol účet nejaký, niekde na nejakej sociálnej sieti? Mne sa napríklad stalo, že mi ukradli Gmail, e-mailovú adresu mi ukradli a nemohla som sa tam už dostať. A asi ten, čo máte iPhone, niekto viete, že keď vám niekto zobere váš účet, alebo sa vám nejak dostane do vašeho iPhoneu a niečo zmení na Apple ID, tak na to sa už nikdy nedostanete naspäť. To už proste môžete rovno vyhodiť ten telefón, alebo teda nevyhodiť, ale proste založiť si úplne nové konto a všetko tým stratíte. Pretože tam je dostať sa fakt ťažké a mne sa toto osobne stalo, ja som na poslednú chvíľu si zmenila Gmail a hesla rôzne, ale doteraz sa mi stáva, že keď otvorím napríklad Instagram a idem tam napríklad pozrieť, že teda kde som prihlásená, tak nieraz sa mi stalo, že tam bolo 20 rôznych iných zariadení, ako mám ja vlastne svoj vlastný telefón. No ale späť k téme. Kedy si to teda bolo veľkou konšpiračnou teóriou, alebo nie ani konšpiračnou teóriou, možno proste niekto na to neveril, že niekto vám odpočúva telefón, ale teraz to už proste väčšina vie, je to každému jasné, takže toto je jeden z takých príkladov, ktoré by som mohla poskytnúť. Skúste sa tak zamyslieť nad liekmi. Vezmite si, že farmaceutické spoločnosti za poslednú dobu propagujú strašne veľa rôznych liekov, lenže ono sa zdá, že tie choroby, na ktoré sa ľudia liečia, ani nemiznú, proste je to neustály kolobeh. Proste teraz sa to už len stáva ziskom pre, neviem, štát alebo pre koho, ale proste stáva sa to ziskom. Aj keď veľmi veľa ľudí si neuvedomuje, že vlastne na rôzne choroby sú aj rôzne alternatívne možnosti a nemusia sa vlastne dúpať vôbec nejakými liekmi, čo im môžu ešte ďalšie orgány potom poškodiť, jak napríklad keď si dopujete Ibalginom, tak ten vám sa mi zdá, že obličky môže poškodiť potom, keď ho moc užívate. A napríklad my ženy to máme také, že keď máme napríklad svoje dni a máme menštruáciu, tak napríklad ja osobne to mám tak, že mne nepomáha nič iné, iba Flektor alebo Ibalgin, čo sú jedny už tých fakt, že silnejších liekov a takže Paralen to mne vôbec nezaberá, takže ja mám ako jedinú možnosť sa dopať týmito silnejšími liekmi, čo je Flektor aj na predpis ešte. Takže viem, že nerobím moc dobrú vec pre moje telo, ale keď sa nad tým tak zamyslíte, tak je rôznych veľa možností, ako si liečiť svoje telo pomocou iných vecí, nielen vďaka liekov. Ja osobne som to teda ešte neskúšala, takže trošku si teraz tak serem do huby, ak to môžem takto povedať, ale rada by som sa samozrejme tomu začala aj ja nejak venovať, nech mám zdravšie telo a nech do budúcna je to pre mňa lepšie, čo sa týka môjho zdravia. Ale
Jasné, že sú aj nejaké teda alternatívne možnosti, ak sa dajú liečiť choroby. Nie všetko sa musí liečiť len liekmi. Existuje milión bylín, z ktorých sa dá robiť fakt, že hocičo a ani neviete jak a pomôže vám to. A pritom je to zadarmo. Máte to zadarmo v prírode, môžete si to ísť len natrhať, sprodukovať to nejak, aby ste to mohli využiť a máte to hotovo. Proste ako žili ľudia kedysi? Nie na všetko boli lieky a kedysi bolo plno bylinkárok, tak? A tiež sprostredkovávali to, čo im dala príroda, proste byliny, rôzne plody stromov, kríkov, hocičo a naozaj im to pomáhalo. A mne príde, že teraz, keď už je niekto bylinkárom, tak je buď určený za nejakého divného človeka, že vôbec niečo také robí, alebo si ľudia myslia, že im to vôbec nejak nepomôže. Pritom je to oveľa zdravšia možnosť pre vaše telo, ako si niečo vyliečiť a hlavne je to zadarmo. Taktiež ľudia zabúdajú na to, že každá choroba vyplýva z vašeho mentálneho vnútra. Proste rakoviny, rôzne hocičo, všetko má niečo spoločné aj s vašim vnútorným ja a nie len s tým, že idete von, tak ste chorí. Proste aj také tie závažnejšie, ako som spomínala, že rakovina a také choroby, všetko to je spoločné s vašou minulosťou, s vašimi zážitkami zo života, s vašimi traumami, no všetko, proste všetko má nejakú súvislosť so sebou a potom sa to na nás takto odráža. Prejdeme na ďalšiu tému vesmír. Existujú nejaké dôkazy o živote na iných planetách, len nám to utajili? Alebo prečo niektoré dokumenty zostávajú tajné a verejnosť sa to nemôže nikdy dozvedieť? Alebo také, keď nejakí svedkovia sú zrazu zmiznú alebo sú umlčaní. Prečo sa to deje? Prečo, keď už žijem na tejto zemi, tak nemám právo vedieť reálnu pravdu, čo sa tu deje? Prečo musím byť postavená klamstvám, alebo teda keď nie klamstvám, tak zatlčaniu niečoho? Prečo nám proste nedokážu povedať, áno, vieme to a to, vieme, že na tej planete sa deje to a to, proste povedzte nám to, halo, ja si to zaslúžim vedieť, ja tu tiež žijem takisto jak vy, to mám ísť teraz pracovať do NASY, aby som sa niečo dozvedela nové? Proste neviem, veľa vecí tu nesedí a akože neviem, jak to máte vy ohľadom mimozemšťanov a UFA a také rôzne veci. Je veľmi veľa dokumentov o tom, ale je len otázka, či to je naozaj pravdivé, alebo je to len spravené na to, aby proste tí ľudia si dali niečo do hlavy, že to je na základe pravdy, za to, že to je v telke, alebo na internete, alebo kde. A buď musia tomu veriť, alebo si povedať, že to je vymysel, ale proste možno sa nikdy nedozvieme reálnu pravdu, možno to vedia iba fakt tí, ktorí to majú vedieť. Alebo taká Area 51. To je také miesto, že mne príde, že o tom vedia ľudia veľa, ale zároveň strašne málo. Ja osobne som si o tom nič nedohľadávala, takže neviem moc o tom niečo extra o tej Area 51. Ale každopádne je to veľmi zaujímavá téma a možno si niečo aj o tom pozisťujem. Prejdeme na ďalšiu tému a to je Hollywood. Teraz veľmi riešená vec, čo sa týka P. Diddyho, našeho pána Diddyho. Ja som videla o tom osobne aj dokument, ale bolo to viac také na jeho detstvo, že vlastne prečo je tým, kým je. Nie, že prečo robí to, čo robí, ale čo za tým vlastne stojí, za tým jeho všetkým, čo on spravil. A odporúčam vám to si pozrieť, je to veľmi zaujímavé. Ale tam sa to trošku prepája aj s touto témou Hollywood, pretože vezmite si, koľko veľmi známych hviezd boli na tých jeho bielých party. Na tých bielých party, kde boli potom after party, kde sa diali tie všetky veci, kde bolo proste, že tam boli unášané ženy. Diali sa tam fakt zlé veci, dajme tomu, že znásilňovanie, nejaké výpovede boli aj nejakých obetí, niektoré sa mi zdá, že boli falošné, ale niektoré boli pravdivé. A to, čo tam opisovali, čo sa tam proste dialo na tých afterparty, tak to fakt nie je normálne. A keď si to tak vezmete, tak do všetko tam bol, alebo taký Epstein ostrov, alebo jak sa to volá?
to tiež ľudia brali ako konšpiračnú teóriu a čo z toho vzniklo? Že to je nakoniec pravda. A viete, čo sa tam dialo? Je tam list tak známych hviezd Hollywoodu, ja neviem kto všetko, Will Smith, Obama, proste všetci, na koho si len spomeniete, tam boli napísaní ako proste návštevníci toho ostrova. A tí, čo neviete, čo sa tam dialo, tak to vyhľadajte na internete a niečo si o tom poprečítajte, lebo to tiež proste bola pre niekoho konšpiračná teória a nakoniec to bola pravda. No ale späť k téme teda Hollywood. Hovorí sa o rôznych tajných spolkoch, ktoré by mali ovládať svet. Ani nie, že ovládať svet, to sa pomýlila, ale kariéry rôznych hollywoodských hviezd. Alebo takisto rôzne obrady, ktoré by sme radšej ani nevedeli, že existujú. Kedysi boli považované viac za takú konšpiračnú teóriu, ale teraz sa to už opäť tiež dostáva trošku viac na povrch. A je to vlastne teraz to možno pre niekoho bude znieť trošku crazy a že mi šibe na hlavu a že som jedna z tých konšpirátoriek, ale tak prečo by to nemohla byť pravda, keď teraz je už hocičo na svete pravda a ani to, čomu by ste neverili, že je pravda. No, ale proste ide o latku, ktorú produkujú malé deti, keď sa boja. Volá sa to niečo na E, sa mi zdá tá latka, ale nie som si už istá, takže to nejdem teraz hovoriť, lebo neviem, jak sa volá už tá latka. Ale ide teda o látku, ktoré produkujú vystrašené deti. A ona by mala vlastne spraviť to, že vyzeráte vďaka tej látke potom mladšími. A vezmite si takú Madonu. Nie Madonu, bola to Madonna, neviem, proste rôzne spevačky sú teraz známe tým, že ešte pred rokom vyzerali úplne staro, alebo na svoj vek a zrazu sú z nich jak 20-ročné čajky. Tak jak to dokázali? Iba tými plastickými operáciami, alebo aj niečím iným? Ale proste celkovo príjmi, že tá sláva má svoju cenu. Napríklad vezmite si takú Beyoncé. Čo bol teraz taký ošial o tom, keď si vlastne uvedomili ľudia, ako jej každý jeden známy človek proste ďakoval, keď sa ozdávali Grammy, alebo Grammys, či čo to je, a proste každý je tam ďakoval, ako jej ďakujú, ako sú vďaka nej proste tým, ktorými sú teraz a tí, čo jej nepoďakovali, išli preč. Ale takisto, keď si to vezmete, tak veľa hercov, alebo teda spevákov, alebo rôznych iných ľudí, takí, čo sú známejší, niečo spomenuli v rôznych stretnutiach s niekým. Na nejakom podcaste alebo na nejaký talk show, keď sa stretli, kde boli pozvaní, tak niečo načrtli, ale nemohli o tom viac rozprávať, ale proste iba niečo načrtli. Vlastne o tom, jak to tam u nich funguje. Ale báli sa proste hovoriť niečo viac o tom, pretože nemohli, lebo by ich to mohlo niečo stať. No a teraz ideme na poslednú tému a to sú svetoví lídri. Je to naozaj tak, že robia rozhodnutia v prospech ľudí alebo národov? Alebo nie je to len nejaký plán stanovený z nejakého zákulisia? Hovorí sa o skupinách, ktoré radia nejaký chod sveta, ako má fungovať, ako funguje. Proste o tých, ktorých my mená nepoznáme, alebo nie je to až tak populárna téma na to, aby... Takto to poviem, nie je to až tak populárna téma na to, aby som to tu ja rozoberala. Keďže je to už fakt také konšpiračné, aj keď je to konšpiračné video toto. Ale toto už by fakt zasiahlo do veľkej konšpirácii a nechcem byť zase za nejakého blbca pred ostatnými, za to, že ja môžem mať napríklad iné presvedčenia ako vy. Každopádne je to dosť zaujímavá téma. Ja vám odporúčam pozrieť si seriál Pád kabaly. Ja som to videla, musím povedať, a je to veľmi zaujímavé počuť o tom, čo sa tam vlastne deje, lebo ono je to vlastne zakázaný seriál. Ono to nemôže byť ani niekde prezentované, ale prečo asi to nemôže byť prezentované? Prečo je to asi zakázané? Asi nie len tak. A zdá sa mi, že to vlastne robila nejaká redaktorka alebo novinárka, ktorá vlastne zozbieravala všetky informácie a hovorí sa tam fakt hocičo, fakt je tam všetko. A napríklad niektoré veci, ktoré
tieto posledné roky vyšli na povrch, že boli naozaj pravda, sú ešte tam spomínané, aj keď je to už, zdá sa mi, že o dosť starší seriál sa to dá nazvať, ale je už to tam vtedy spomínané a teraz sa vlastne ukázalo, že sú to pravdy. No a toto už by bol teda koniec videa, spravte si o tom názor, aký chcete. Nechcem zase, aby som pred vami vyzerala jak nejaký blb, jak nejaký konšpirátor, ale som slobodný človek, mám právo na to mať nejaký vlastný názor, takže dúfam, že som vás týmto nejak nepohoršila a budem rada za každý like, komentár, odber. Poprípade mi napíšte, či so mnou súhlasíte, nesúhlasíte, alebo nejaké vaše poznatky o nejakej z týchto tém a vidíme sa teda pri ďalšom videjku.